Málo ktorá žena v dnešnej dobe uvarí takéto domáce jedlo. Čakala som mäso a domáce, široké, rezance, rómske. Ja neviem teraz, či im to chutí, alebo im to nechutí. Kapustu máš nejakú čerstvú alebo kyslú? Kyslá kapusta domáca. Mm-hmm. Bola strašne kyslá tá kapusta. Nemusíš sa urážať. Nie, ja sa urazím, lebo aj to tak... Aj ty nejaké skritizuješ, tak príjmem tvoju ja kritiku. Nie, ja sa urazím. Veľmi ma prekvapilo, ako reagovala. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.